Takže čaute, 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 ja som Rado a toto je moje nové videjko, ktoré bude v podstate o tom, ako používať svoj recoil, ako ovládať svoj recoil a ako, dá sa povedať, sa naučiť fulautiť tak, aby sme to supera zasiali aspoň raz alebo proste minimálne raz. To znamená, že aby sme ho skúsili aj napríklad zabiť. Na začiatku vám poviem toľko, že je to veľmi, ale veľmi ťažká vec a v podstate na túto vec nám treba oveľa viacej praktických skúseností ako teoretických skúseností. To znamená, že ak o tej hre vieme strašne, strašne veľa, tak aj tak ten recoil môžeme mať úplne, ale úplne zlý. A to z toho dôvodu, že ho nehráme veľa. Táto mapa je veľmi, ale veľmi praktická. Volá sa Recoil Master, takže v podstate môžeme si tu vyskúšať veľa, veľa, veľa vecí, ktoré tu máme a môžeme si tu vyskúšať či už nejaké zbrania, alebo či už recoil ostatných zbraní, alebo len AKčka, alebo len M4-ky proste. Ja by som sa zameral skôr na to AKčko a skôr na to M4-ku, pretože to sú dve zbranie, ktoré fakt potrebujeme a s ktorými fakt hráme skoro každú jednu hru, či už je to matchmaking, či už je to face it alebo nejaké podobné vecičky. Takže začneme tým, že máme tu nejaké tri panely, v jednom máme zbranie, ktoré sú tu, je tu napríklad také výpko. Výpko vôbec nechápem, na čo je dobré na tejto mapke, pretože učíme sa akože recoil a tu dajú výpko, ktoré strieľa po jednom náboji, ale možno, že niekto má také cheaty, ktoré strieľajú ako full auta s výpom, ale však možno, že to je také, nikto nevie. Každopádne výpko autolama a scoutka nás vôbec nezaujímajú. Zaujíma nás AKčko, zaujíma nás poprípade M4 a niečo podobné k tomu. Takže ešte tu máme nejaké to je M4, ktorú máme a ktorá nám ukazuje na tejto malej obrazovke, ktorú tu vidíte hore, presne to, ako letí v podstate ten recoil tej M4. A môžeme vidieť, že to letí do tečka, to znamená, že pohybujeme tou M4-kou Keď fulloutíme s tou M4, tak pohybujeme tým recoilom, tou zbraňou smerom dole a smerom doľava do toho tečka, aby sme sa trafili v podstate do stredu, aby sme ten recoil, dá sa povedať, ovládali nejakým spôsobom. M4, dá sa povedať, M4 nebudeme veľa skúšať, pretože M4 je v podstate asi najľahšia. Poďme sa zamerať na AKčko, poďme sa zamerať na to, prečo sme v podstate tu. A AKčko, povedzme si na rovinu, že je zbraň, ktorá v podstate keď strieľa, tak má najviac nábojov z tých riflerov, to znamená, že má 30 nábojov, má viacej nábojov ako M4 a dá sa povedať, že jej recoil je strašne, ale strašne nejakým spôsobom rozhádzaný do strán, takže tak. Povedzme si na rovinu, že keď máme tú stenu nejakým spôsobom ďaleko, to znamená, že je tá stena fakt ďaleko od nás, tak sa nám neoplatí ani náhodou fulloutiť, pretože je to úplne zbytočné a enemy netrafíme. Poďme si to skúsiť s môjim ovládaním recoilu, ako trafím, dá sa povedať, ten štvorec alebo to enemy, kto je takto ďaleko. No a poďme sa pozrieť teraz blízko ku stene, koľko nám nábojov uniklo. Vyfloutili sme dva zásobníky, to znamená, že poďme sa pozrieť bližšie, kde sme to v podstate nastrieľali, alebo kde sme strieľali. No a vidíme, že v podstate do enemy by sme sa trafili z dvoch zásobníkov možno 10 krát, čo je úplne, ale úplne minimum a je to veľmi zlé. To znamená, že radšej aimiť na takúto vzdialenosť, radšej používať ten aim, radšej sa hýbať pri tom aime, ako fulloutiť bezmyselne. Toto je ešte vzdialenosť, ktorej sa celkom dá fulloutiť. A je to napríklad vzdialenosť takej tlustej krabice na Bčko až do cut, hej. Takže v podstate ešte toto je taká, dá sa povedať, vzdialenosť, kde sa oplatí používať ten fulloutu. Ale vidíte, že stále pri tom ovládaní toho recoilu sa stále tie náboje dostanú vedľa toho nepriateľa a dostanú sa vedľa toho daného krížika, kde by sme mali sa trafiť priamo. Hej, zase sme fulloutili dva zásobníky a keď prídeme bližšie, tak vidíme, že už je tých nábojov tam oveľa viacej, ale aj tak je to ešte nič. Dajme si vzdialenosť, ktorá je fakt asi najlepšia ku všetkomu a je to vzdialenosť asi táto. Je to vzdialenosť najlepšia na fullout a je to vzdialenosť, ktorú by sme mali udržiavať pri tom, ako budeme fulloutiť. Poďme si skúsiť fulloutiť do zelenej bodky, ktorú nasledujeme a poďme skúsiť, koľko sa trafíme nábojov do kruhu. A vidíte, skoro dva náboje máme mimo, takže dá sa povedať, že 28 nábojov z 30 sme sa trafili priamo dnu do nepriateľa, priamo dnu do toho enemy alebo do toho terču, ktoré využívame. Takže
tá bodka letí v tomto štýle, takže letí to z hora doľava a proste z hora dole doľava, doprava a opäť trošku doľava. Takže je to fakt ťažko na vysvetľovanie, nedá sa tam nejak veľa toho vysvetliť, hovorím, treba veľa hrať, treba nahrať minimálne 2500 hodín, treba byť v tej hre skúsený, čo sa týka počtu nahratých hodín. A ak už budeš proste mať to tak nafetované, že to budeš vedieť ovládať bezchybne, tak budeš vedieť aj myť a fulloutiť bez toho, aby si musel používať nejaké takéto mapky, pretože takéto mapky to sú v podstate len ukážka toho, ako by sa malo strieľať, ale ono ťa to nenaučí nejak perfektne strieľať. Vidíte, teraz skúšam napríklad strieľať mimo steny, to znamená, že skúšam mimo tú bodku, aby nebolo, že tá bodka ma nejak ovplyvňuje k tomu, aby som strieľal do stredu. Takže vidíte, že stále ten aim a stále ten fullout viem celkom ovládať aj bez toho, aby som používal nejakú bodku, aj keď som sa to niekedy učil v minulosti, takže niekedy pred 2 alebo 2,5 rokmi, tak som to vôbec nepotreboval. Zbranie ako proste Bizon a P90 na tejto mapke sú totálne zbytočné, napríklad aj taký a napríklad aj táto zbraň, ako nechápem, na čo zoomitkové zbranie dávajú do takejto mapky, pretože so zoomom je to úplne iné strieľať a keď máte v podstate namierené trebárs do CAD alebo na nejakú väčšiu vzdialenosť, tak určite s tým nebudete fulloutiť, určite s tým nebudete v podstate nejakým spôsobom vystrieľať všetkých 60 nábojov, keď to môžete pekne namieriť a strieľať po dávkach v podstate a strieľať po dvoch, troch nábojov, ktoré sú asi také, dá sa povedať, ideálne k tomu, aby ste enemy trafili. Hlavne sa treba vedieť poriadne pohybovať pri tom, ako strieľame, pretože fullout ako taký nie je podstatný na to, aby sme zabili enemy, ale podstatný na to je skôr náš pohyb, skôr náš movement, ktorý ovplyvňuje to, aby nás on zabil, respektíve aby nás tie enemy zabilo, aby nás to enemy trafilo a aby nám to enemy poškodilo život tým. Takže Toto bola taká mapka, ktorá by nám teoreticky vedela vysvetliť. No a tu je toto spomínané proste enemy, ktoré sa pohybuje. Vidíte, že proste enemy sa pohybuje a vy ako so slabými skúsenostiami, to znamená, že s málo hodinami ho ani raz netrafíte v prípade, ak budete po ňom strieľať. Budete strieľať nejak takto, nejakým takýmto štýlom a to preto, pretože máte nahratých málo hodín a máte málo takých skúseností v tej hre, to znamená, že Ten recoil bude stále, ale stále slabý. Aj po použití takejto mapky. Takže fakt, nehľadajte na YouTube tutoriály na to, ako si zlepšiť svoj recoil. Nehľadajte na to, ako si zlepšiť svoj aim. Skúste zlepšovať svoj movement. Skúste dávať dávky do toho terča, ktorý je aj keď vzadu. Ale skúste, teda do terča, pardon, do enemy, ktoré aj keď je vzadu. Tak v podstate skúste aimiť. Skúste dávať po tých dvoch nábojov proste. Pohybujte sa zľava doprava proste. Urobte tak, aby vás to enemy netrafilo v prípade, ak aj on strieľa do vás. Takže toto je taká moja rada pre vás a namiesto toho, aby ste hľadali v podstate nejaké tutoriály na to, ako správne recoilovať, ako správne ovládať ten recoil, tak skúste sa tej hre venovať viacej a skúste tú hru doslova fetovať. V podstate hrať, či už na deathmatchi, či už na takýchto podobných veciach. Stále to len hrať. Takže toto je moje vysvetlenie nejakým spôsobom recoilu. Toto je mapka, ktorú dávam do popisu videa a nakoniec by som ešte chcel povedať takú vec, že netrápte sa s tým, aký máte aim, netrápte sa s tým, že neviete tú hru hrať ešte perfektne. Netrápte sa s ničím, nehľadajte videa na to, ako správne používať recoil a nejaké triky na to, ako používať recoil, pretože je to len o zvyku a len o čase hrania tejto hry. Ďakujem, že ste si pozreli toto videjko, dúfam, že som vám aspoň v niečom pomohol, dúfam, že som vám dal taký trik a proste niečo na tú mapku, respektive na ten recoil a dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute!